Milovníci maďarskej ľudovej hudby sa zišli v knižnici Józefa Sinejho, kde skupina Pengő usporiadala výročný koncert. Kapela, ktorej členovia pochádzajú z Komárna, vznikla v roku 1995 v Želiezovciach a odtedy neúnavne pracuje na zachovaní a propagácii maďarskej ľudovej hudby v Karpatskej kotline. Za posledné 3 desaťročia vystúpili na mnohých domácich i medzinárodných podujatiach a sprevádzali ľudové tanečné súbory, medzi nimi aj ľudový tanečný súbor Hajoš z Komárna. Od roku 2000 pravidelne organizujú v našom meste tanečné domy, kde sa môžu stretávať generácie a tešiť sa z tradičnej ľudovej hudby. Na jubilejnom koncerte v knižnici kapela Pengő zahrala najkrajšie melódie maďarskej ľudovej hudby, ktoré ešte viac umocnili a oživili ľudoví tanečníci.